Čaute ľudia, moje meno je Gaser a vítam vás u môjho prvého videa. Bude to jedna séria, ktorá bude celkom dobre rozbehnutá a volá sa Tour de. A toto bude Tour de Rapkoland. Dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. No a môžeme začať. Tu je videjko. Čaute ľudia, moje meno je Gaser a práve sa nachádzam v Rapkolande. Je to tu fakt super a ako môžete vidieť, som na veľkom mlynskom kolese. Ešte nie som úplne hore, ale som tu úplne sama, mám tu úplný veget. Je to tu fakt super a strašne tu húka hudba. Ukážem vám hociaké tie atrakcie, aké sú tu, môžete vidieť za mnou. Veľa atrakcií, je to tu fakt mega. A môj brat sa práve vozí na člnku, ktorý má motorček a pozrite sa, toto sa môže aj zakrútiť. Neviem do ktorej strany, ale dobre, nejdem to radšej krútiť. Nech sa sami a ukážem vám proste všetko, čo to tu je. Určite to tu odporúčam, je to tu mega a zatiaľ čaute. Ako prvú vec si predstavíme atrakcie. Mám tu taký filter, Rapkoland. Ukážeme si, aké sú tam atrakcie. Určite odporúčam, je to fakt mega bomba špica. Dobre. V tomto filteri máme ukázané hociaké atrakcie. Škoda, že na ktoré nešli, ale nešli väčšinou tie, ktoré sú novinka, lebo samozrejme ešte nie sú spojazdnené. Horská dráha Zlatá baňa. Na to som sa fakt tešil, ale škoda, že to nešlo. To je proste naozajstná horská dráha. Bum. Plavu riekou Rabou. To tam boli voľakí tučniaci a to boli predníky malé, takže som rád, že som tam nebol. No a teraz sme išli beri do dver, ktoré sa mi fakt mega páčili. Bolo niečo. No a tu je jedna. Kolotoč, ktorý sa volá Balerína a je to taký kolotoč, ako môžete vidieť. Je to kolotoč, ktorý sa krúti, že ide jak balerína, až to potom je hudba. Bol tam fakt strašný hluk. No a môžeme sa presunúť na ďalšiu atrakciu. Ďalšia atrakcia, ktorá sa mi páčila, bol Strašidelný dom. Išli sme tam do takého vozíku. Tam sme nastúpili. Je to proste taká atrakcia, na ktorú môžete ísť raz. Nemusíte ísť raz, ale ja by som odporúčala raz, lebo potom by vás to nebavilo. Potom ďalšia atrakcia, ktorá sa mi mega páčila, boli obyčajné autodróny. Autodróny, ktoré viete, ovládate a je to dobré. Ja som bol na nich hádam 7 krát. 7 krát. Potom ďalšia atrakcia, ktorá sa mi páčila, bol Obrátený dom. Prepáčte, že nemám videjko na ten Obrátený dom, ale zatiaľ iba som fotil cvak. No a proste mám iba fotky. A ten dom bol takú podlahu mal šiknú, že sa vám zdalo, jak keby padáte. To bolo horšie než kolotoč. Chápete? Toto bolo horšie než kolotoč. No a bolo to super a tie veci ako boli pribité hore. Potom ďalšia atrakcia, ktorá sa mi celkom páčila, bola taká rýchla, neviem, počkajte, prečítam vám to. Volalo sa to Music Express. To bolo niečo také, že sa to fakt rýchlo krúti, ako môžete vidieť. Takto sme sa tam krútili, hore, dole. A troška ma z toho tlačilo brucho. Bola loď.
Na tejto lodi to určite poznáte, sa takto ide, ale tam má tiež tlačivo brucho a to sme takto išli, ale to sa nezdá. Potom ďalšie boli také atrakcie, ktoré sa mi páčili, bolo tu dom snehu, tam boli tie také pokrčené zrkadlá, jak poznáte a ukazuje vás tam buď vysokého, tučného, s maličkými nožkami a vysokou hlavou a ešte neviem čo. Potom tam bolo veľké mlynské koleso. Proste veľké mlynské koleso, je to pomaly. Aha, potom tu bol taký voľný pád, volalo sa to, že kniha džungly. To ste tak spadli a zase vás to vysunulo, ale nie že spadli, ono vás to zachytilo, ináč by ste si rozbili hlavu a neviem čo všetko. Nás to zachytilo. Bolo to celkom super, ale to sa mi až tak nepáčilo, ale bolo to dobré. No a to sa mi páčil autobus, lietajúci autobus to bol. A to bol autobus, ktorý mal také rameno, na ramene bol zavesený a takto sa to krútilo. A bolo to fakt super, no. A potom jedna strašne strašidelná, najstrašnejšia vec bola kolotoč. Daj posolstvo. Bolo to super, ale na dogrcanie. Raz mi stačilo. Ešte tam pôjdem, ale raz mi to stačilo ísť na takú hroznú atrakciu. Potom, na čom by sa zabavili naši malí 3 až 7 roční kamaráti. Napríklad ako môj brat. Boli tam tie také malé lodičky, musel som ísť na ne s ním, lebo on by to nevedel šoférovať, on by sa stále krútil, ako môžete vidieť. A ja som z toho hodil šabu na toho ujka, ktoré tie loďky obsluhoval. No a keď proste držal môj brat volant, tak to bolo zle. Keď som ho držal ja, tak to bolo celkom fajn. Ako ďalšie, čo by sa vaši malí súrodenci, fakt malí súrodenci zabavili, volalo sa to, že Formula 2. Boli to také autička, boli to také autodrony, ktoré boli malované na formulu. Jedno tam bolo, že Ferrari a bolo to také, musel som tam tiež ísť s ním, som mu musel pomôcť. No a išlo to pomaličky, fakt to išlo pomaličky, nie tak rýchlo, jak tie autodrony. No. Potom ďalšie tam bol taký cirkus. Tam to boli proste také gíčoví panáčikovia, slony, tigre a neviem zvieratá, ktoré tam hrali a určite to bolo pekné. Neviem, vaši malí bratia by sa na to zabavili. Boli sme na tom všetci. No a potom ďalšie tam boli také autička, tie brat mal fakt veľmi rád, počkajte, idem pozrieť, jak sa to volá. 32. Pastelkový les a je to novinka. Tá napríklad bola spojaznená. Môj brat, to bolo také kolajnička tenučka, na ktorej išlo auto a on tam proste, nie že on išiel do zákrutu, tie kolajnice išli do zákrutu, to bolo mechanické. Potom ďalej sa môj brat zabavil na 10 a to je Eiffel Tour. Bol to Eiffel Tour, bolo to takéto autíčka, ktoré idú za sebou na kolajniciach. Ďalej. Čo by som vám tak
tam vecka. Potom tam boli hociaké halúze. Kde tam zvieratka spievali, ja neviem, čo. Psíkovia tam hrali na bubnoch a potom mačičky tam trúbili na trúby, to sa môjmu bratovi strašne, ale strašne páčilo. Potom tam boli ešte veľké tanečnice havajské, ktoré krútili zadkami. To bolo náhodou celkom fajn. Už som vám asi povedal všetko. Takto to boli tie atrakcie. Určite, ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite hodiť like. A prečo by ste rovno nedali aj odber pre viac zábavných videí so mňou. A napíšte do komentára, či sa vám videjko páčilo alebo nie. No potom, ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like. No a Gaser sa s vami lúči.